Veľmi rada by som uviedla do pozornosti práve prebiehajúcu fotografickú súťaž Piknik s mamou, ktorej cieľom je zachytiť svojim objektívom mamu v kruhu najbližších. Vzhľadom na aktuálnu pandemickú situáciu si symbolicky uctíme Deň matiek práve takýmto spôsobom. Preto neváhajte a zorganizujte rodinný piknik a zachyťte tieto vzácne okamihy. Všetky potrebné informácie, proporcie súťaže a prihlášku nájdete na oficiálnej stránke mesta Žarnovica, ako aj na facebookovej stránke oddelenia kultúry, mládeže a športu OKMŠ Žarnovica. Súťaží sa o zaujímavé vecné ceny, ocenené budú 3 rodiny a jedna súťažná fotografia bude odmenená cenou viceprimátorky mesta Žarnovica. Tešíme sa na všetky fotografie. Tematicky ešte ku dňu matiek, verím, že občania mali možnosť zaregistrovať veľké 3D srdce nachádzajúce sa v Žarnovici. Srdce z kvetov je venované práve všetkým mamám, môžete sa pri ňom odfotiť, pokochať sa pohľadom a tak vnútorne si uvedomiť dôležité hodnoty. Základná umelecká škola v Žarnovici opäť ožíva. Do školy sa postupne vracajú žiaci, ktorí doteraz sa učili na diaľku. Prednosť kvôli opatreniam mali tí, čo sa učia individuálne, okrem spevákov a tých, čo sa učia hrať na dýchové nástroje. Najskôr nastúpili mladší žiaci, ale posledné 2 týždne aj druhostupniari. V triedach sa opäť ozýva hudba a je tu oveľa veselšie. Výtvarníci a tanečníci ešte musia počkať, kým sa epidemiologická situácia v okrese nezlepší natoľko, že budeme v COVID-automáte rúžový okres a budú sa môcť vyučovať aj skupinové predmety. Povzbudením a novým vetrom do plachiet sú súťaže, ktorým naši žiaci veľmi radi sa zúčastňujú. Brigita Švaralová a Lilian Ludvigová pod vedením svojej učiteľky Adriany Antalovej poslali svoje natočené videá do Zvolena na spevácku súťaž Pink Song a čakajú na jej vyhodnotenie. Aj deti výtvarného odboru počas distančného štúdia usilovne tvoria a malujú. Zúčastňujú sa vyhlásených súťaží a zbierajú krásne ocenenia. V regionálnom kole Vesmír očami detí sa umiestnili na popredných miestach. V kategórii základných umeleckých škôl mladší žiaci boli ocenení Sebastian Kolárik a spolu s Patrikom Bobišom, Sárom Dzurovou, Benjaminom Môcom a Hankou Pavolovou postupuje do celoslovenského kola. V kategórii ZUŠ starší žiaci získala cenu poroty talentovaná Frederika Oslancová. Do celoslovenského kola okrem nej postupuje aj Simonka Duchajová, Andrej Mihálik, Juliana Repiska a Renáta Wagingerová. Na súťaži Talent umenie kumšt v Hodruších Hámroch sa mohli žiaci prezentovať v kategóriách návrh alebo výrobok dekoratívneho alebo užitkového predmetu. Osobitnou kategóriou bola umelecká fotografia. Diplomom a postupom do druhého kola boli ocenení naši žiaci Linda Linderová, Samuel Miller, Zina Mališová, Samuel Jelemenský, Sofia Totová, Matúš Martinec, Eliška Kotrusová, Lea Valigurská, Katka Zliechovcová, Zina Mališová, Sofia Pálková. Za hotový výrobok batikované tričko získal Samuel Jelemenský prvé miesto, Sofia Totová zase za svoju vydarenú umeleckú fotografiu bola ocenená cenou primátora mesta Žarnovice. Linda Linderová v tejto súťaži dostala za svoju prácu čestné uznanie. Naši žiaci Lea Čákovská, Patrik Bobiš a Jakub Brigant sa svojimi prácami zapojili aj do prebiehajúcej charitatívnej virtuálnej výstavy Dávame láske zelenú, ktorú zorganizovalo občianske združenie Srdce anjela. Prvý júnový týždeň chceme spestriť deťom aj ostatným milovníkom umenia už dlhšie plánovanú akciu. Pripravujeme ju v spolupráci s mestom a je to výstava žiackých prác výtvarného odboru s názvom Z rozprávky do rozprávky, ktorá sa bude za dodržanie aktuálnych protipandemických opatrení konať v priestoroch sobašnej sieni. Je určená nielen pre rodičov vystavujúcich detí, ale pre všetky deti aj dospelých,
ktorí sa aspoň na chvíľu chcú ocitnúť v rozprávkach a zaspomínať si na svoje detstvo. 2. júnový týždeň, presnejšie 8. a 9. júna, sa uskutočnia na našej škole prijímacie skúšky do hudobného, výtvarného a tanečného odboru. V hudobnom odbore ponúkame spev a hru na hudobné nástroje, husle, klasická gitara, elektrická gitara, flauta, priečná flauta, klarinet, saxofón, klavír, keyboard, akordeón, bicie nástroje. Vo výtvarnom odbore sa žiaci oboznámia s výtvarnými technikami maľbou, kresbou, grafikou, keramikou, fotografiou a priestorovým tvorením. Tanečný odbor ponúka rozvoj rytmických a pohybových schopností v oblasti rôznych štýlov tanca a tanečných choreografií. Prihlásiť sa môžu všetky šikovné deti od 5 rokov, školáci, študenti a dospelí. Elektronickú prihlášku a bližšie informácie nájdete na stránke www.zuszarnovica.sk. Tešíme sa na vás. Mesto Žarnovica oznamuje občanom, že je opäť možné triediť šatstvo a textílie. Šatstvo a textílie možno teda odovzdať na jednom zbernom mieste do určených kontajnerov, ktoré sa nachádza v areáli mestského trhoviska v Žarnovici. Do týchto určených kontajnerov na šatstvo a textílie upozorňujeme občanov dávať len to šatstvo, ktoré je ešte použiteľné, nepoškodené, ktoré možno teda využiť na ďalšie použitie pre charitatívne účely. Upozorňujeme, že do týchto kontajnerov určite nepatrí šatstvo, ktoré je teda poškodené, ničené, špinavé. Takéto šatstvo alebo textil treba radšej odovzdávať do zberných nádob na bežný zmesový komunálny odpad. Občania môžu toto šatstvo a textílie odovzdávať každý pracovný deň, pondelok až piatok, pričom dňoch pondelok, útorok, štvrtok a piatok v čase od 6. do 14. hodiny a v stredu je predĺžený vlastne čas, kedy môžu vlastne odovzdávať šatstvo od rána od 6. do tej 16. hodiny 30. minúty. Zároveň by som chcela teda ešte oznámiť, že na mestskom trhovisku sa nachádzajú aj zberné nádoby pre použitý kuchynský teda jedlý olej, čiže občania mesta môžu odovzdávať použitý kuchynský olej v PET fľašiach do určených tiež zberných nádob na olej. Nachádzajú sa tiež teda v areáli mestského trhoviska a tiež môžu ho odovzdávať v čase, teda v dňoch, ako je pondelok až piatok, tým, že v stredu sú predĺžené hodiny, čiže môžu občania odovzdávať tento olej až do pol piatej popoludní. Zároveň by som vlastne ešte chcela oznámiť občanom, čo sa týka nakladania s odpadmi a informácií, ktoré sa vlastne týkajú celkových teda odpadov. Na webovom sídle mesta Žarnovica, teda v sekcii, kde je vlastne občan podnikateľ, keď si tam teda kliknete, tam sa vám vlastne zobrazí nová taká položka, teda ako nakladať s odpadmi. A v tejto vlastne sekcii sa dozviete všetky dôležité informácie o odpadoch, o nakladaní s odpadmi na území mesta Žarnovica. Napríklad sú tam, môžu tam teda obyvatelia mesta nájsť naučné alebo teda poučné videá, čo sa týka separovania jednotlivých zložiek komunálnych odpadov. Sú tam zaujímavé videá, ako správne triediť či už papier, plasty, sklo, kovy a tetrapaky. Taktiež sú tam podrobné informácie o tom, kde aký odpad môžu odovzdať, čo možno odovzdať na zbernom dvore. A takto sú tam uvedené aj termíny, kedy prebiehajú jednotlivé zbery komunálnych odpadov.